Stredný tank T-34-85. Sovietský tank T-34 bol bez pochyby jedným z najlepších a najúspešnejších tankov druhej svetovej vojny. Príbeh T-34 sa začal písať v roku 1937, keď vyvrcholili práce na vývoji nového rádu tankov, ktoré mali nahradiť staré modely BT. Posádka tanku T-34-85 tvorila 4 až 5 mužov. Tank T-34-85 sa maximálne pohyboval na ceste 50 km za hodinu a v teréne 20 km za hodinu. Opancierovanie tanku bolo vpredu 90 mm, na bokoch až 45 mm a vzadu 22 mm. Výzbroj tanku T-34-85 tvoril kanón L-51,5 kalibru 8,5 cm vo veži, koaxiálny guľomet kalibru 7,62 mm a guľomet kalibru 7,62 mm v korbe. Tank T-34-85 dokázal na vzdialenosť 1000 metrov preraziť pancierovú oceľ 100 mm. Tankov T-34-85 sa údajne vyrobilo do roku 1945 až 19430. Na fronte bolo potrebné, aby sovietská armáda držala krok s nemeckými tankmi Tiger a Panther. Nová verzia T-34-85 s týmito tankmi držala krok. Vo výrobe tankov T-34-85 sa pokračovalo aj po skončení druhej svetovej vojny a vozidlo bolo ešte aj potom štandardným tankom Sovietskeho zväzu a jeho spojencom. Ďakujeme za pozornosť.